Ak chceme pridať pomník z fotografie alebo katalógu, tak v záložke pomník klikneme na tlačidlo Pridať pomník z fotografie. Vyberieme fotografiu pomníka alebo katalógového listu a zobrazí sa nám nové okno pre rýchlu editáciu fotografie. Fotografiu môžeme otáčať o 90 stupňov alebo aj o iný uhol, a to tak, že nakreslíme čiaru vo fotografii, ktorá by mala byť vodorovná. Fotografia sa nám otočí tak, že nakreslená čiara je vodorovná. Ďalším krokom je orezanie pomníka, ktorý chceme vložiť. Ak sa pri akejkoľvek úprave pomýlim, vždy sa viem vrátiť k pôvodnému obrázku s tlačením tlačidla Obnoviť obrázok. Pomník je dobre orezať čo najpresnejšie. Následne nastavím rozmery pomníka v mieste, ktorého rozmery si zmerám na skutočnom pomníku, aby program mohol vložiť pomník v mierke 1:1. Ďalším krokom je zadanie mena, pod akým bude pomník v zozname figurovať. Kliknutím na tlačidlo OK sa pomník vloží do zoznamu pomníkov. Pomník teraz môžem používať ako ostatné pomníky, s tým rozdielom, že sa nedá nastaviť farba kameňa. Dám si vygenerovať texty na pomník. Nastavím vlastnosti fontu. Ak nechcem, aby sa mi pri editovaní posúval pomník, môžem ho uzamknúť. Rozdelím epitaf do 2 riadkov. Vložím doplnok. A pomník je hotový.